Milí priatelia, v minulých častiach sme si predstavili kresťanské vyznanie viery. V nasledujúcich prezentáciách sa pozrieme na to, ako v cirkvi slávime kresťanské tajomstvá. V každej rodine potrebujeme prežívať tieto dve oblasti života. Jednak sa navzájom poznať a dôverovať si, ale tiež spoločne stolovať a oslavovať. Viete si určite predstaviť, ako môže spoločný obed alebo oslava narodenín rodinu spojiť. Aj v cirkvi okrem poznávania svojej viery potrebujeme prežívať tieto špeciálne udalosti, kresťanské tajomstvá. Spoločne sa nazývajú liturgia. Pri slávení liturgie sa v cirkvi koná niečo výnimočné. Boh koná. Stredom liturgických slávení je Eucharistia a akoby okolo nej sú usporiadané ďalšie liturgické slávenia, ako sú sviatosti, pobožnosti, požehnania, procesie a modlitba liturgie hodín, tzv. Breviár. Liturgia je teda každá oficiálna bohoslužba, každá verejná služba Bohu, ktorá sa v cirkvi koná. Ježiš stále žije vo svojej cirkvi. Môžeme sa s ním stretnúť pri službe chudobným a v Eucharistii. Každá svätá omša je oslavou toho, čo sa stalo na Veľkú noc. Ježiš ju slávil so svojimi učeníkmi vo večeradle v predvečer svojej smrti. Slávil s nimi vyslobodenie celého ľudstva z moci smrti. Spomeňte si, že keď bol Izrael vyslobodený z egyptského otroctva, krv baránka uchránila izraelský národ pred zhubným dielom anjela smrti. Teraz, pri poslednej večeri, to bol sám Boží baránok Ježiš, ktorého krv zachráni ľudstvo pred smrťou. Svätá omša je preto najdôležitejšia bohoslúžba na svete. Cirkev slávi 7 sviatostí. Sú to krst, birmovanie, Eucharistia, sviatosť zmierenia, sviatosť chorých, sviatosť posvätného stavu a sviatosť manželstva. V krste sa zo stratených ľudských detí stávajú Božie deti. Vo sviatosti zmierenia sa z hriešnych stávajú čistí. V Eucharistii sa hladní stávajú chlebom pre druhých. V birmovaní sa zo slabých stávajú silní. Vo sviatosti manželstva, ako aj vo sviatosti kňazstva, sa z individualistov stávajú služobníci lásky. Vo sviatosti chorých sa zo zúfalých ľudí stávajú ľudia plní dôvery. My sa v tejto časti zameriame na krst a birmovanie. Boh chce, aby sme sa k nemu približovali cez všetky svoje zmysly, nie len rozumom. Preto sa nám dáva v znakoch, v chlebe, víne, oleji, v slove, v pomazaní a vkladaní rúk. Sviatosti sú dary Ježiša cirkvi. Cirkev má za úlohu spravovať ich a chrániť pred zneužitím. Ježiš svoje slová a znamenia zveril konkrétnym ľuďom, apoštolom, aby ich odovzdávali ďalej. Nedal ich anonymnému davu. Dnes by sme povedali, nezavesil svoj odkaz voľne na sieť, ale uložil ho pod vlastnú doménu. Sviatosti nie sú nejaké magické úkony. Sviatosť môže účinkovať len vtedy, ak ju chápeme a prijímame s vierou. Od cirkvi prijímame obidve veci, vieru aj sviatosti. Je to sám Ježiš, kto cez pozemskú liturgiu slávi nebeskú liturgiu. Táto zahŕňa anjelov i ľudí, živých i zomrelých, minulosť, prítomnosť i budúcnosť, nebo i zem. Kňaz aj veriaci sa na tejto Kristovej bohoslužbe podieľajú každý svojím spôsobom. Boh vie, že my ľudia sme nielen duchovné, ale aj telesné bytosti. Potrebujeme znaky a symboly, aby sme dokázali poznávať vnútorné skutočnosti. Boh nám dáva ľudské znamenia, v ktorých je medzi nami prítomný. Chlieb a víno, krstnú vodu, pomazanie Duchom Svätým. Na tieto posvätné znaky odpovedáme znakom úcty, kľakáme si,
Vstávame pri počúvaní slov evanjelia. Skláňame hlavu alebo spíname ruky. Keď sa obraciame na Boha, vždy nám zostáva niečo, čo je nevysloviteľné. Vtedy môže nastúpiť hudba. Tak ako každý rok oslavujeme narodeniny alebo výročie svadby, tak aj liturgia slávi najdôležitejšie kresťanské udalosti pravidelne, každý rok. Liturgický alebo cirkevný rok je prežívaním jednotlivých tajomstiev Ježišovho života, počínajú s jeho vtelením až po jeho druhý príchod v sláve. Liturgický rok sa začína adventom, ktorý sa dovršuje vianočnými sviatkami. Potom speje k ešte väčšiemu vrcholu, k oslave Ježišovho utrpenia, smrti a zmŕtvych stania na Veľkú noc. Veľkonočné obdobie uzatvára slávnosť Turíc, zoslania Ducha Svätého na cirkev. V priebehu liturgického roka cirkev slávi sviatky Panny Márie a svätých. Nedeľa je stredobodom kresťanského života, pretože v nedeľu slávime zmŕtvych stanie Ježiša Krista. Tak sa každá nedeľa stáva malou oslavou Veľkej noci. Koho máme radi, na toho si čas nájdeme. Boh ponúka stretnutie v každom období. Liturgia sa neviaže na určité miesto. Ľudia však potrebujú konkrétne miesta, kde by sa mohli zhromažďovať. Miesta, ktoré nazývame Boží dom. V Božom dome sa ľudia schádzajú, aby sa modlili spoločne alebo o samote a aby slávili sviatosti, predovšetkým Eucharistiu. Ústrednými miestami kostola sú oltár s krížom, svätostánok, sedadlo celebranta, ambóna, krstiteľnica a spovednica. Krst je brána do cirkvi. Je to základná sviatosť, ktorá otvára prístup k ostatným sviatostiam. Pretože krst je zmluva s Bohom, človek musí povedať svoje slobodné áno. V prípade krstu malých detí vyznávajú vieru ich rodičia ako zástupcovia. Klasická forma krstu sa uskutočňuje tak, že ten, kto prijíma krst, sa 3 razy ponorí do krstnej vody. Väčšinou sa však tomu, kto prijíma krst, 3 razy leje voda na hlavu. Pričom ten, kto udeľuje krst, hovorí: meno dieťaťa, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Krst je nový život v Kristovi. Preto ešte nasleduje pomazanie olejom, oblečenie bieleho rúcha a zapálenie krstnej sviece. Jediným predpokladom krstu je viera, ktorá sa pri krste musí verejne vyznať. Človek, ktorý chce prijať kresťanskú vieru, vstupuje na cestu učenia sa, tzv. Katechumenát, na ktorej sa pripravuje na krst. Krst je milosť, nezaslúžený dar od Boha. Veriaci rodičia, ktorí si želajú pre svoje dieťa to najlepšie, žiadajú pre neho krst. Predpokladá sa, že kresťanskí rodičia budú pokrstené dieťa uvádzať do viery a do kresťanského života. Ak bol niekto pokrstený ako malé dieťa, musí svoj krst ratifikovať vlastným životom. To znamená, že musí k nemu neskôr povedať svoje áno, aby mohol začať prinášať ovocie. Tak ako sa každý človek rodí so schopnosťou rozprávať, ale musí sa to učiť, tak aj každý človek sa rodí so schopnosťou veriť, ale tiež sa musí viere učiť. Pre všetkých, ktorí počuli, že Kristus je cesta, pravda a život, je krst jedinou cestou k Bohu a ku spáse. Zároveň však vieme, že Kristus zomrel za všetkých ľudí. Preto cestu ku spáse nachádzajú aj tí, ktorí nemali príležitosť poznať Ježiša a vieru a ktorí s úprimným srdcom hľadajú Boha a žijú podľa svojho svedomia. V obvyklých prípadoch sviatosť krstu udeľuje biskup, kňaz alebo diakon. V prípade núdze môže platne pokrstiť každý kresťan, ba dokonca každý človek, keď má úmysel konať to, čo koná cirkev. Vyleje na hlavu krsteného vodu a vysloví krstnú formulu: meno, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pri krste si nás Boh adoptuje za svoje deti.
Stávame sa údmi Kristovho tela, bratmi a sestrami Ježiša, Božími deťmi. Od tohto okamihu sme predurčení k životu v radosti vykúpených. Menom, ktoré dostávame pri krste, nám Boh hovorí, že už nie sme hocikým. Sme Jeho. Pozná nás a volá nás po mene. Birmovanie je sviatosť, ktorá dovršuje krst a v ktorej dostávame dary Ducha Svätého. Udeľuje sa prostredníctvom vkladania rúk a pomazania kryzmou. Kryzma je olivový olej zmiešaný s balzamom a posvätený biskupom na Zelený štvrtok. Olej je symbolom radosti, sily a zdravia. Skôr ako tréner pošle hráča na futbalové ihrisko, položí mu ruku na rameno a udelí mu posledné pokyny. Podobne možno chápať aj birmovanie. Vstupujeme na ihrisko života. Skrze Ducha Svätého poznávame, čo máme robiť. Pri birmovaní je duši vtlačená nezmazateľná pečať, ktorú možno prijať len raz. Pôsobí vzrast krstnej milosti. Dar Ducha Svätého je sila zhora. V tejto sile má birmovanec vlastným životom vydávať svedectvo o svojom krste. Stáva sa Kristovým svedkom. Prijať birmovanie znamená uzavrieť s Bohom zmluvu. Birmovanec hovorí: áno, verím v Teba, môj Bože, daj mi svojho Ducha Svätého, aby som Ti celkom patril, aby som sa nikdy od Teba nevzdialil a aby som Ti vo svojom živote vydával svedectvo. A Boh odpovie: áno, aj ja v Teba verím, dieťa moje, a dám Ti svojho ducha. Každý kresťan katolík, ktorý prijal sviatosť krstu a je v stave milosti, môže a má prijať sviatosť birmovania. Sviatosť birmovania udeľuje za obvyklých okolností biskup. Ak je to potrebné, môže biskup poveriť aj nejakého kňaza. V nebezpečenstve smrti sviatosť birmovania môže udeliť každý kňaz. V tejto časti sme si predstavili slávenie kresťanských tajomstiev a zvlášť sme sa sústredili na krst a birmovanie. V nasledujúcej časti sa pozrieme na Eucharistiu a sviatosť zmierenia.